Pokračujeme ďalej podľa programu. Bodom číslo 6, nech sa páči. Dňa 31.1. rovnako v ten istý deň 2013 Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí schválilo VZDN o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach, ktorým zriaďovateľom je mesto Vranov nad Topľou. Dôvodom vstupu do tohto VZDN bolo poprvé, by som povedala, 5. diel, bod 1, to je úprava príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených s činnosťou Centra voľného času na daný školský rok. Je tam uvedené pôvodné znenie a navrhované znenie. Druhým dôvodom je 6. diel, paragraf 14, v rámci ktorého navrhujeme zmeniť 2. finančné pásmo na 3. finančné pásmo, ktoré vlastne vyjadruje náklady na nákup potravín na jedno jedlo. A takisto ďalším dôvodom vstupu bolo, že zákon 245 umožňuje zriaďovateľovi základných a materských škôl navrhnúť a schváliť 10, my navrhujeme teda, aby som bola presná, 10 centov na režijné náklady na jeden odobratý obed. Tieto finančné prostriedky sú určené výhradne na hlavnú činnosť školských jedální. V podstate sme k tejto veci pristupovali citlivo, pretože pri navrhovaní výšky príspevku na režijné náklady sme brali jednak do úvahy výšku chýbajúcich zdrojov v rozpočte a prihliadli sme aj na finančné možnosti zákonných zástupcov detí nášho mesta. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. V rozprave sa prihlásil pán poslanec Lubkič. Čiže chcem sa opýtať, keďže ideme dvíhať ako podľa toho paragrafu 14 od tých 0,10 eur cenu, tu keď čítam v materiáli, bol tam výpadok teraz koeficientu 2 na 1,8 a píše sa tam, že tieto prostriedky sa potrebujú na mzdy a odvody. Teraz tu bolo povedané, že na základné teda na základné potreby školských jedální. Čiže sa pýtam, tých 0,1 môže byť použité aj na mzdy? Áno. Toto asi, neviem, či by bolo dobrým riešením, keď to chceme používať na mzdy, lebo kto nám teraz povie, kto nám vie povedať, koľko má byť treba v konkrétnej škole zamestnancov v tej školskej jedálni? Je tam pre zamestnanosť, je ich dosť, je ich viacej? Máme nejaký normatív, vieme to povedať, koľko ich tam má byť? Je tam norma, stanovená pre žiakov, koľko musí byť kucháriek, koľko hlavných kucháriek na vydané jedlá a tak ďalej. A tieto kritériá nám spĺňajú tie jedálne? Musia, či spĺňajú? Pýtam sa aj za to, lebo tieto jedálne majú možnosť ešte aj podnikať. Tak je, vykonávajú aj nejakú zárobkovú činnosť. Či tieto mzdy a odvody budú isto použité aj na túto činnosť. Vieme, akože nie. Majú to oddelené? Ja by som chcela upriamiť pozornosť na to, že my sa tu nebavíme len, nerozprávame len o základných školách s právnou subjektivitou, ale rozprávame aj o materských školách. Čiže vlastne my zastrešujeme ako hlavnú činnosť školských jedální základných a materských škôl. A tu v tomto materiáli je vysvetlené, že prepočítavací koeficient sa zmenil z 2 na 1,8. Čiže tam vlastne nastal pokles peňazí a my vlastne aj tie mzdy vyplácame z originálnych kompetencií. Je jasné, že financie sa znížili a my potrebujeme vlastne doplniť vlastne tie chýbajúce finančné prostriedky do tých 2, ktoré sme mali predtým. Ja neviem, ja to nejak tak... A preto som sa pýtal, či ich ozaj potrebujeme doplniť, Áno. či je tam nejaký normatív a či títo zamestnanci, tie počty sú podľa tohto normatívu. Vie to dneska niekto zodpovedne povedať, že je to tak? No potrebujeme ich, tam to aj je vysvetlené. Čiže mi viete konkrétne povedať, že na Lučnej má byť toľko kuchárov a je tam toľko a pomocného personálu? Vieme to. No konkrétna otázka, chcem konkrétnu Vieme odpoveď. to povedať, pretože na to je normatív, sú to však Igor
určite tiež robíš s jedálnou, tak je tam normatíva, je tam stanovený prosný počet ľudí. My tieto prostriedky, aby si vedeli, na stravu žiakov, čo ide, to sú veci, ktoré si platí žiak a tie dostane na stravu. To, čo platí štát, tým 1,8 Preruším ťa, alebo 2... pán prednosta. Pýtam sa, keď je normatív, vieme, že tie normatívy sú naplnené, alebo sú predimenzované, poddimenzované, alebo je to presne? Sú poddimenzované normatívy. A čo myslíš ako zamestnanci? Počty, áno. Počty sú normálne presné, určite. Tam nie je šanca asi zrejme. Tam je stanovená tabuľkou, koľko zamestnancov môže mať pri vydaní alebo vyvarení toľko a toľkých jedál. Čiže nestane sa to, že si tam navýšime počty pracovníkov a teda použijeme tieto prostriedky? Nie. Len toľko chcem vedieť, ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto viac nehlasí do rozpravy, končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Takže návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na prijatí všeobecne záväzného nariadenia o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach, ktorých zriaďovateľom je mesto Vranov nad Topľou. Ďakujem. Nech sa páči, poprosím o hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 15, proti nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem.